Tieto šatvočky, na ktoré sa pozeráte, by sme vám dneska chceli ukázať z dvoch rôznych uhlov pohľadu. Prvý je, že sú úplne unikátne, takéto isté už nenájdete nikde. Ďalšia veľká výhoda je, že sú univerzálne. Viete ich používať minimálne od 4 rokov do tých 9, čo máme už overené. Prispôsobíte si veľkosť viazaním na ramienku, presne túto. A sú praktické pri chodení, aj keď niektoré mamičky preferujú možno kratšie, našej Marine tieto dlhé vôbec neprekážajú. A čo je úplne super je, že keď ich zašpiníte z jednej strany a otočíte ich naopak, tak sú vo vašom šatníku využiteľné ako druhé šatvočky. Za chvíľku vám ich ukážeme. Momentálne sa pozeráte presne na tie isté šatvočky, čo mala Marina pred chvíľkou na sebe, len sme ich stihli obrátiť na opačnú stranu. A Marina bude mať za chvíľku 5 rokov, takže na 5-ročnej slečne vyzerajú presne takto. Čo je ich veľká výhoda je, že sú vyrobené zo 100% bavlny. Viete ich prať na 60 a nezrazia sa vám vôbec. A na každej strane máte unikátny obrázok. Tu máte takého slimáka. Počkaj, takto. A motívik? Aj motýlika. Povieš, ako sa ti páčia? Páčia sa mne ako tak najviac. Tak najviac. A páčia sa mne naozaj. Super, tak ešte zakývaj. Tuto, môžeš sa pozdraviť. Dovi. Dovi.